Určite. No Adam, ukáž nejakú formu, akú máš. Ukážem? Áno. OK, počkaj, idem bližšie. To sú tvoje ruky? Ivo má lepšie ruky, jak ja. Come on. Stanislav, can you make sure that we go to the table? Yes. Super. V akej kategórii súťažíš? 60. A jak dlho si zazoval? Dosť bolo. Obsluh. Just make sure that we go to the table. Next, please. Igor, ahoj. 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 Počúvaj, v akej kategórii súťažíš? Tak tohto roku pre zmenu 70. Ja myslím, že urobil si veľmi dobre, podľa mňa vyhraješ. No, nie, treba dopredu rozprávať. Vieš čo, súťaží sa na pódiu, ale ja myslím, že vyhraješ. Môže nám ukázať to, čo si nám ukazoval už na fotoaparát, napríklad hrudík z boku, nech vidím, že ako to vyzerá. Výborne, a ešte 30. OK, ja som už písal na webe, že si zadzoval 3 kg. Mal si nejaké problémy teraz v závere s tou váhou? Tak 3 kg to boli v podstate od príchodu do Indie, 4 kg to boli od Bratislavy. Boli tu problém, pretože hodinu pred vážením som mal ešte kilo navyše. Takže stalo ma to 45 minút vo vani a skoro hodinu v saune. Dobre, ja verím, že dôjde na moje slova a budeš mať ďalší titul majstra sveta. Ďakujem veľmi pekne. Drsa. Tak, ďakujem aj. Ukáž mi ešte dvojitý biceps. A ešte raz ten hrudník z boku, lebo toto je úžasné. OK, a moc muskulár ešte. Máš to boli samé? Máš. Dobre, ďakujem pekne. Nasťo, ahoj. Ahoj, Mirko. Akú si mal váhu dneska? Neviem. Dobre, Nevažil ale som sa. si sa prevažoval? Neprevažoval si sa? Nič. Uvidím teraz. Tak bude to pre nás prekvapenie, ale formu nám ukážeš teraz, že? No však dúfam, že áno, že sa to darí. Tak nám ukáž formu. Aj? Aj, na podiu radšej. Počúvaj, len 30 za hrudník z boku. Okay. Výborne, ešte raz nohy. Nohy spredu. Tamto ukáž. To tie nohy sú hlboké, to je výborné svetlo. Ešte most muskulár. Most muskulár. To radšej nie. Len proste zatlač proti sebe. Dobre, výborne, ďakujem pekne. Ďakujem pekne.